Tono, ty si z nejakého filmového štúdia, či čo? Áno. Teraz nás počujú do firmy. Jirko! Kňak, hej? A ten vtip som vám hovoril o tých emancipovaných ženách, jak sa stretla Američanka, Francúzska a Slovenka a teraz sa bavili, či to feministky boli. A tá Američanka hovorí, že babi, ja som doma, hovorí, zavelila môjmu starému, odo dneška budeš vysávať. 2 týždne sa nič nedialo, o 2 týždne prídem domov, starý vysáva. Francúzska hovorí, to je nič, ja som môjmu zavelila, ty budeš vysávať, umývať riady. 2 týždne sa nič nedialo, o 2 týždne vysával, umýval riady. A Slovenka hovorí, ja som môjmu tiež zavelila, budeš vysávať, umývať riady a nakupovať. A o 2 týždne som začala vidieť na práve oko. Pracujem. Nielen sa ulievaš. No, Toňo, odlož ten nástroj a radšej nalej. Vydrž, vydrž. Kokok. Uj, ale už robaky sa pustili, nuka do frasa. To je strašné, katastrofa.